My sme sa tešili na Babu, lebo vlastne, ja sme vyhodnotili my polovicu sezóny v Európe, tak bojujeme stále s nastaveniami. Doladili sme auto už tak, že sme si mysleli v Nemecku, že maximálna spokojnosť auto robilo neuveriteľný výkon, ale teda výsledok. Ale prišli sme do Talianska a bolo to úplne celé zle. Takže my sme sa tešili na Babu, lebo tu veľmi trať rýchla, aj dlhá. A aj to, že je terén taký rozbitý, je ten povrch, tam nám to vyhovuje, lebo chceme ladiť a nastavovať nejaké nové nastavenia, hľadať, aby sme si tie setupy mohli určiť. Takže som sa tešil na tú Babu, nič nás tu nenaháňal, prišli sme sa ukázať vlastne aj partnerom. Sme tu prvýkrát, takže Baba bola pre nás takou túžbou, že už aby to bolo. Nádhernému McLarenu 650S Jan Miloň, Jantar Team. Ja som na mne uspokojený, lebo vlastne ráno ma mechanici vlastne poslali na nejaký taký prieskum trate. Vedeli sme, že to auto nebude fungovať. Vymysleli niečo doma, čo mi nechceli povedať, čo to bude, ale hovorili, že určite asi budem prekvapený a bol som milo prekvapený. Vôbec neviem po tej dlhej rovinke, že auto by malo nejaké vymole alebo niečo, že by skakalo. Čiže veľmi dobré. Bolo to super, len si to skúšať. Ja sme dali do prvej jazdy, sme skúsili nové gumy, to auto išlo úplne top. To bolo, ja som úplne vyšiel z auta šťastný. No a potom som ani sa nejak nepozeral na tie výsledky. No a nakoniec som zistil, že vlastne v absolútnom poradí vo všetkom. Vlastne sme skončili tretí, v plechovkách druhý. Takže za včera úplná spokojnosť. Yeah.
Myslím, že do víkend si splnili všetko, čo sme si tu nejak dali za úlohu. Nastavili sme veľmi dobré auto na takéto rozbité povrchy. Výkon si myslím, že tiež nie je na závodenie. A presne, boli to partneri, diváci, všetci, čo nás chceli vidieť, nás videli. Počasie nám vyšlo, čiže absolútne super víkend.